Vítajte na Tatranskej ceste v Ružomberku. Pozývam vás do tohto prakticky riešeného dvojizbového bytu na zvýšenom prízemí v tehlovej bytovke. Ešte predtým, ako pozrieme byt, poďme zmeniť počasie. 55 m2, otvorený priestor, priestranná lóžia, plne zariadený byt k ihneď nasťahovaniu. Tento byt má ďalšie výhody, ktoré vám viem povedať na osobnej obhliadke.